Vítam vás pri comeback videu. Každopádne v dnešnom comeback videu vám ukážem môj celý setup, s ktorým natáčam svoje videá. Takže poďme na to. Každopádne vec, ktorú používam skoro pri všetkých svojich videách, je tento statív od značky Rolei. A no, tu má proste nastaviteľnú kvázi nastavec na telefón, tu si môžem takto hýbať hore dole do ľava do prava. Tu sa to dá všetko nastaviť, dajme tomu tu nižšie a vyššie a tak celkovo. Každopádne ako druhú vec na natáčanie používam tieto mikrofóny, ktoré sú od značky Boya a stáli ma okolo 50 €. Čo je, myslím, že dosť slušná cena na to, akú kvalitu majú tieto mikrofóny. Že akože dosť dobrý zvuk majú. Tu si viete kvázi jedným tlačítkom mutnúť ten mikrofón, teraz to nebudem robiť, keďže natáčam. A tieto mikrofóny sú dokopy dva, ale jeden počítateľ nemám tu a druhý mám v balení. A dá sa to pripojiť na mobil s USB-C-čkom. Takže toto je výhoda asi toho, že tie mikrofóny môžete pripojiť ľahko na mobil alebo aj na niektorej kamery. Ďalšia vec, ktorú používam, je myška, ktorá je akože wireless, že je bez káblu, proste wireless po anglicky, bezkáblová. Ale jedinú nevýhodu má, že dajme tomu, keď sa vybije, tak musím tam dať nové baterky, čo na tej myši s káblom nemusíte robiť, kvázi tu máte len na kábli. Pri hrách to je dosť otravné, keď dajme tomu hráte Fortnite a vybije sa vám táto myška a niekto vás zrazu zabije len tak. V Robloxe YouTube. V Robloxe, dobre? V Robloxe YouTube. Nové pravidlá YouTube zakazujú vo videu povedať slovo hviezdička byť a podobné. Ale mne zatiaľ vyhovuje, i keď ona má, dámy a páni, takýto divný tvár. To je len proste takáto ohnutá myška. No, to je príliš tenké, by som povedal. Ale nevadí, nestačí. Dámy a páni, ďalšia vec zo setupu, ktorý používam na strih videa a na natáčanie videa, je táto stolička, táto drevená stolička, pomocou ktorej strihám videa, pretože bez toho, aby ste si sadli na nejakú stoličku, tak akože to by podľa vás strihal videá bez stoličky, akože no proste niekedy budem mať možno upgrade lepšie stoličky, ale veď zatiaľ mi stačí dosť je pohodlná. No a poslednú vec, ktorú používam v mojom setupe a na natáčanie je tento notebook, na ktorom teraz renderujem nové video, bez spoilerov, asi ani neviete, o aké video sa jedná, takže tak, ale používam tento notebook, čo akože je od značky Dell. Každopádne toto video nie je žiadna spolupráca, hej, nemyslíte si, že im robím reklamu, len majú proste dobré počítače. I keď už strihám viac akože layerov, keď už mám viac layerov v DaVinci Resolve, tak to už trošku seká, to už je vidno na tej kvalite, ale tak na strihy videa potrebujete mať dobrý počítač, takže tak. A možno ho raz budem mať. Takže toto by bolo z dnešného videa všetko a joinite sa na Discord, dajte like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu už čoskoro.